Dempsey a Meg Peaceová. Příběh, ozbrojený a velmi nebezpečný, napísal Renald Graham. Režia Tony Wanby. Dempsey. Áno. O koľke mám prísť? OK. Jasné. Spoľahni sa. Si presví. Už sa chystáš na povýšenie? Dnes to bude veľká ryba. Tak to som už niekde počul. Neveríš mi? Razí z teba ako zo súda od whisky. Daj na mňa, dnešná akcia bude stáť za to. Aj pre novinárov to bude extra sústo. Fakt? Fakt. Ale fotiť sa dáme len takto. Pamätáš sa? Odvtedy si to ešte vylepšil. Áno, vďaka. Prečo si to rozbil sám? Vždy robíme spolu. Veď aj dnes sme spolu, ne? Nič sa nedeje. Poďme na vec. Vidíš ho tu niekde? Áno. Pustím pri ňom na zem tašku. Dobre. Poďme sem. Tovar má byť v papierovom sáčku. Vidím ho. Eddie pôjde k tomu chlapíkovi. Niečo mu povie. Podám mu sáčok. A zbalíme ich.
Len aby sme namiesto nich nechytili rybu. Možno to ešte nie je. Prosím. Vydrž. Znamenať. Drž hubu a nenervať sa. Je o tom ešte niekto? Nikto, nie som natvrdlý. Máme tu nášho šéfa. Coltrana. Coltrana. Kecáš. Začína to smrdieť, Joe. Ide dať Coltranovi ten sáčok. Teda Coltrane je ten človek. Doraz ho, Emi, doraz ho! Ja to tak nenechám. Dokedy ešte budeme kryť všetky tie svinstvá nášho šéfa? Šetri si radšej hlasivky. Coltrane! Len nech to počuje! Tebe tuši mekne mozog. Proti Coltranovi nič nezmôžeš. Chcem iba 2 dní. 48 hodín, aby som našiel Eddieho. Ja z toho špinavého donášača pravdu dostanem. Si presvedčený o tom, že by si ho spoznal? 100%. Tento sa nám nepodobá. Kedy ho dostali? Včera po obede. Hneď ako som odovzdal hlásenie. Áno. Perfektne zohrané. Nemôžeš mu nič dokázať. V poriadku. Ale aspoň mu rozmlátim ten jeho ksicht. Nikam nechoď, počuješ? A čo ešte môžem stratiť? Ja som určený na odpis, nie? Na môj odchod bude spomínať v invalidnom vozíku. A Joe, ťa ani trochu nemrzí? Mrzelo by ma, keby ma bol trafilom. Tak ma teraz chvíľku počúvaj, Dempsey. Dostaneme Coltrana. Ale musíme vyčkať a potom nám pomôžeš. To je podsta. Neviem, či sa od dojatia nerozplačem. A zatiaľ mám drepie tu a vypočúvať kurvičky? Od nás odchádzaš. Čože? Ak zostaneš v New Yorku, odbachnú ťa. Ak zostaneš hocikde v štátoch, tiež ťa odbachnú. Pochop to konečne. Keď už má korupcia také rozmery, nemôžeme ti u nás zaručiť bezpečnosť. Jasné? O'Grady. Chceš ma odpísať? Vyhadzuješ ma? Áno? Po všetkých tých rokoch? Ja ešte nemám nárok na plnú penziu. Čo by si robil na mojom mieste, ty? Kam by si šiel?
otcom boliš. Neviem robiť nič iné. Ja iné neviem. Máme pre teba miestečko, Dempsey. V Londýne. V Anglicku. Anglicko? Áno. 3000 míl od New Yorku, naskok. Bol si už niekedy v Londýne? Nie. Budeš nadšený, minulý rok som tam bol so ženou, bolo to fajn. Čo je to za flek? Organizujeme tam výmenné stáže. Pár ľudí ročne. Naši idú tam, oni sem pošlú svojich. No a Bologna zariadil, že teraz dostanú teba. Londýnska mestská polícia práve otvára nové oddelenie, ale robia okolo toho veľké tajnosti. Nemajú počítače ani kartotéky. Poradia si aj bez toho, na rozdiel od nás. Čakáte tam taká istá robota ako tu? Ale o tom, čo si tu mal, nebudú nič vedieť. A o tom, kam si sa vyparil, tu tiež nikto nebude vedieť. Okrem vás nikto? Nikto. Dostať v tom anglicko hamburger je. Keby nie, tak ti občas pošlem. Aj so syrom. A veľa kečupu. A bez horčice, spoľahni sa. Ten Londýn je ako Los Angeles. Chodia tam všade autom. Budeš mať na služobný preukaz. Na letisko si prenajmi auto a potom uvidíš. Hm? Mám aj sprievodcov. Nevšímaj si to. Ak ma budete takto obšťastňovať aj v Londýne. Nikto nevie, že tam ideš. Ak si nedáte povedať, budem zlý. Osladím vám to. Vrátim sa po teba po Boloňu. A Coltrane? Najprv po teba. Zachraňujem ti kožu, Dempsey. A nie je to naopak. Nezachraňujem ja tvoju? Angličania sa majú na čo tešiť. Tam mu dajú zabrať. Ešte dobre, že Dempsey nie je podrazník. Asi by sa mi zle spávalo. Naši ľudia na tom odreli stovky a stovky hodín. Aj generálny prokurátor je toho názoru, že v súčasnej politickej klíme potrebuje naša koruna presvedčivejšie dôkazy, aby sa mohol proces začať. Je mi ľúto, pán šéf inšpektor. Á, Spikings, asi vás nepoteším, ale ani na C-čku nemajú voľnú silu. Teda nie takú kvalitnú, akú chcete. Keby sa nevyhadzovali peniaze na nové sirény a prilby, boli by prostriedky na zaplatenie nových ľudí zvonka. Napriek všetkému pre vás niekoho mám. Vraj je to jednička. Odkiaľ je? Pravdu povedie, znie od nás. V rámci výmenných stáží prišiel z New Yorku. Dohadzujete mi Američana? Dobre. Takže večer osvetlí, hej? Pa. Aj, potrebujem auto a možno aj niečo iné, ale neviem, či by ste si dali povedať, takže som nič nepovedal. Toto tu platí. Áno, samozrejme. Limituje to výber auta? Nie. Akú značku si želáte? Viete, mám tu priateľa, volá sa O'Grady. Rád by som ho ohúril superluxusným autom.
telefonoval už najmenej trikrát. Vybav to, prosím ťa. Odnesie to okamžite Robertsovi, ako na to pôjde. Už ráno pri vstávaní som mal dnes zlé tušenie, že dnešný deň nebude stáť za nič. Haló? Áno, dám vám ho. Prosím. Čo zasa? Smithfieldova tržnica. Vražda. Je mi to jasné. Budem sa držať vašej mapy a pôjdem po M4, áno? Výborne. Aj toto. Ste zlatá. Ďaká za tým na ubytovanie, zajdem tam. A príďte ma navštíviť. Bolo by mi hneď veselšie. Dovidenia. Príjemný pop. Ďaká. Kedy sa to stalo? Asi o 3 ráno. Je zapnuté chladenie, skresľuje to. O 3 sa tu už pracuje? Je tu naša pohotovostná jednotka. Vraj pre nás niečo majú. A toto je čo? Kaviár. Má ho aj vo vrecku. Ešte je tu jeden chlapík. Nejaký turista, Sam Johnson. Dobré. Počúvam. Čo to pre nás máte? Dempsey. Poručík New Yorkskej polície. Hlásim sa do služby. Kde ste nabrali tú parádu, v ktorej ste dofrčali? Prenajal som si ju. Dokedy si ju chcete nechať? Kým bude za ňu O'Grady cáľovať. A to bude dokedy? Podľa toho, nakoľko sa za mňa cíti vinný. Ja sa natoľko vinný cítiť nebudem nikdy, poručík. V to dúfam. Zastrašovania a hrozby na mňa neplatia. Ani na mňa. A už vôbec nie od Amerikánov. Pred rokom tu prišiel o život vrátnik. Vyzeralo to na nehodu. Potom sme sa dopočuli o nejakom ukradnutom kamióne s kaviárom. To by som si dal. A ja? Zarážajúce na tom bolo, že nebol poistený. Totiž nikto o ne neprejavil záujem. A preverili ste všetky poistelne? V Londýne áno. A ak bol poistený v zahraničí, Lloyd by o tom vedel. Mm. Poznáte malou obchodnú cenu nákladu kaviáru? Asi bude väčšia ako moje diety. 40-tonový náklad. Stal by 16 miliónov funtov. Čo je to funt? Libra. Dobre. A ten kamión sa vypáril. Tak to vyzerá. Pravda, ak vôbec existoval. Také množstvo kaviáru by sme nespláchli ani šampanským rovno z tankéra. Odkiaľ sa vzalo toľko kaviáru? No veď práve. Možno sú tu tajné zásoby, alebo ho prepašovali z Iránu po revolúcii. A ten mŕtvý chlapík, myslíte si, že o tom niečo vedel? Do včerajšieho večera nevedel určite nič. Ako to? Pretože som s ním osobne hovoril. Bol tu nasadený. Najlepší z mojich ľudí. To je horšie.
Tak to vyzerá, že ho mučili. Kto vie, či vybalil, že pracoval pre políciu. V New Yorku si profík dáva bacha, aby nezabil Poliša. Aj tu je to tak, ale nechcem už riskovať. Mám ešte ďalšieho človeka nasedeného na tento prípad. Nerád by som oň prišiel a preto ho musím čo najskôr stiahnuť. Asi to bude lepšie. Nebolo by od veci dať vás dvoch dokopy. Do celého prípadu by vás mal niekto zasvetiť. Áno. Tak sa mi vidí, že vy dvaja by ste si mohli celkom dobre rozumieť. Ale boli jesť si na nervy. Uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Položiť paprče. Čo si zrazu taká fajnová? Ty si to mala celkom rada. Čo je? Zmenila si štýl? Dostala si kopačky, starý. A pusinka, mňa by si nechcela. Skúsme to spolu, dobre? Sharon, zákazníkom musíš byť milá. Ak ti to ešte nedošlo, tak vďaka mne ti tu stúpol obrat. Tak dokedy mám ešte čakať? Momentíček, už idem. Počúvaj, ale s takou dierou mi sem nechoď. Ak máš niečo proti dieram, tak zmeň lokál a daj sa vyšetriť. Rôzne. Takže 6-krát Bacardi s kolou, 4 svetlé piva, snehulienku, tigrý úsmev a zemiakové lupienky. Ty divoška. Aha, čo otravuješ? Dnes večer ťa pozývam na bohovskú party. Si na zlej adrese. No? Na tie prachy ti neskočí. Groven Square 57 Vesta. Budeš hviezda. A kam odložím manžela, miláček? Nech príde tiež. Aspoň bude vzrušo. Nie? Ak tu ten váš človek je, nájdem. Je to profík? To zistíte. Jedno pivo. A čo vy? Škótsku s ľadom. Odišlo nám mrazenie, zlato. Aspoň si neužineš angínu. Počúvaj, pasie po istom Harry Makovi. Poznáš ho? Možno aj áno. Musím s ním súrne hovoriť. A ty si kto? Jeho starý kamoš. Ty si Poliš. Kto iný by mal taký ksicht? Ak ho uvidíš, povedz mu, že ho čakám u starého Barbieho. Mám zlú pamäť. Hej. Možno toto ti upralieči. No, neviem síce ako vy, ale ja tu nikoho nevidím. Ten váš človek tu nie je. Práve ste s ním hovorili. Veľvyslanectvo sledujte vodne v noci. S tým na mňa nechoďte, že ste vyšťavení. Hlavná vec, že inokedy ste schopní flámovať 3 noci za sebou. Jasné? Harry, poručík Dempsey z New Yorkskej policie. Poručík, zobuďte sa. Seržantka Makepeaceová. Teší ma. Aj mňa. Počula si o Willisovi? Áno. Bol toho plný bar. Máš nejaký tip? Keby ste ma odtiaľ nestiahli... Mohlo prasknúť, kto si. Ako? Mučili ho.
Bál som sa o teba. Kedy už so mnou prestanete zaobchádzať v rukavičkách? Vždy, keď sa do nejakého prípadu pustím... Seržantka! Poručík Dempsey s nami bude istý čas spolupracovať. O prípade už niečo vie a chcem, aby ste v ňom pokračovali spolu. Ozrejmíš mu naše metódy. Aj on nás možno naučí niečo nové. V New Yorku o ňom hovoria, že je tvrdý chlapík. No neviem. O teraz robíš s ním. Price je firma, v ktorej Willis pracoval. Nevedeli, že je tajný a asi to ani nevedia. Dvaja bratia. Dan a Tom Priceovci. To je Dan. Vychádza z baru Nugget, odtiaľ, kde ste boli so šéfom. A toto je kto? Phil Parrish. Jeden z mála verných hostí baru. Pracuje v tržnici? Mm-mm. Ale tuším, tam všetkých pozná. Človek by sa stavil, že bol trestaný. Ale register má čistý. Aj dnes bol v bare, skôr ako ste tam prišli. Dokonca ma pozval na večierok. Dosť ma to prekvapilo. Áno? Na Grosvenor Square. Dúfam, že pôjdete. Nemôžem. Prečo? Zistil, že som vydatá. Naštval sa na vás? Nie. Pozval ma aj s manželom. Vyzná sa. Takže ho asi ešte nikdy nevidel. Nie. Mohol by som sa na dnes večer zahrať ja? Čo vy na to, seržantka? Vôbec sa nepoznáme. Teraz je na to perfektná príležitosť. Dajte mi adresu. Prídem po vás okolo 8. Bukretu ste si mohli odpustiť. Som pozorný manžel, prosím. A... Ten model má šmrnc, ste v ňom hotová kočka. Ale tie okuliare kazia dojem. Áno, to je ono. Ak ste hotová, môžeme ísť. Asi bude lepšie, ak pojedeme mojím autom. Počkajte ešte. Prečo? Musíme sa na to trochu pripraviť. Chodila som na papier nejaké údaje. Pre vás i pre seba. Všetko viem. Čo všetko? Uvidíte. Sam Johnson. Nerozumiem. Som váš miláčik. Váš manžel. Trocha strelený, dobre? A ešte niečo. Čo? V tom bare v minisukni ste mi bohovsky rezali. V džínok s pištoľou ste veľmi sexy kolegyňa. A teraz sa hráte na svetáčku. No, táto rola vám ako si nesedí. Nie ste tak trochu drzí? Možno. Neviem ako vy, ale ja mám chuť sa na to vykašľať. Prečo? Neviem, ako zahráme ten manželský pár, keď sa nemáme radi. V akom svete, prosím, a žijete? Kopa manželských párov sa nenávidí. My sme jedným z nich. Čo ty na to, Sharon? Baby? Ako to, že si nás nevyfotili? Nie sme asi takí zaujímaví.
Čero! Hello, Phil. Skoro jsem tě nespoznal. Jsi tu s manželom, jako vidím. Ano, jsem, to je Phil Parrish, chodí k nám do baru. To on nás pozval na tento večírok. Tak to je on, Sam Johnson, těším. Američan. Hned si všiml můj prízvuk. Bol v New Yorku, právě priletěl. Ach tak, rozumím. Ano, strávil jsem tam zo pár týždňov. Boli jste tam služobně? Ano, ale už mi tam bylo smutno. V jaké branži robíte? Nakupujem a zas predávam. A čo vy? Presne to isté. To rád počujem. Ďakujem. Vaše krstné meno? Phil. Kto zorganizoval túto party, Phil? Istý pán menom Moshe. Viete, rád by som sa mu osobne poďakoval. Iste by ho to potešilo. Spoločná branža ľudí zbližuje. Pokúsim sa ho nájsť, takže zatiaľ dovidenia. Máš prima šaty zlato. Ďakujem. Máš prima šaty zlato. No, dvakrát sympatický mi nie je. Stavím sa, že to isté si hovorí on o vás. Myslím, že som spadala do neho Price. Pri stĺpe. Áno, je to. Čo môže človek ako on hľadať na takomto večierku? Ďakujem pekne. Odrazu aký záujem. Asi nám to úžasne pristane. To je ten chlap, čo fotil pri vchode. Vtedy na nás kašľal. Chvíľočku vás opustím. Poobzerám sa tu. A to môžete urobiť aj vy. Sam? Sam! No. Tak tu ste. To je on, čo nakupuje a predáva. Sam Johnson a Bemouche. Výborná party. Ďakujem. Import, export? Áno, presne ako vy, večný kolobeh. A povedzte mi, s akým tovarom obchodujete? S takým, na ktorom sa netratí. Tak ako vraví. Ospravedlňte ma. Isté. Zaujímavý chlapík. A hlavne spoľahlivý. Plný energie. To mi radšej ani nehovorte. Mám totiž silný dojem, že mňa by tu radšej nevidel. Prečo? Pokúša sa totiž opaľovať moju drahú polovičku. Nie. Áno. Lenže nevie, na čo naletí. Miluje šampanské s kaviárom a tým ju ja teraz môžem doslova zasypať. Mimochodom, nekúpite väčšie množstvo lacného kaviáru. Už sme to síce vypili dosť, ale teraz ešte prípitok. Prípitok, prípitok. Takže na moju pôvabnú manželku Sharon. A názov. Sema a Sharon. Hej, a predstavte si, že ešte spolu poriadne neboli. Jasné, to všetko je len kvôli jeho večierku. Ste naliatí. Ste krásni. Prepášte, pán Johnson. Kam odtiaľ to idete? Mohol by som vám ponúknuť svoj dom. Nie, nie. Vašu ponuku musím odmietnúť. Ale prečo? Chcem ju prekvapiť. Vieš, baby, ak dovolíš, všetkým našim priateľom prezradím, o čo vlastne. No tak, nenapínajte nás. OK, ako chcete. Objednal som luxusný apartmán pre mladú manželku. Luxusný.
Má to však jeden háčik. No. Sharon ma už nemiluje. Dám na to jed. Nechce ma. Odkedy som doma? Po takom dlhom čase. Je to tak. Sharon. Sharon. Poď sa. Baby. Poboskaj ma. No tak, Sharon, poboskajte ho. Sharon, hej, kam bežíš? Počkaj, nechoď preč! Práca, Sharon! Odkedy pracuje v tom bare, nedá sa s ňou vydržať. Je mi veľmi ľúto, poručík, ale budem to musieť dať do správy. Čo také? Že ste opití. Stavte sa, že nie. Prehráte. Za celú noc som vypil 2 poháre šampusu. Čo sa už o tých ostatných ani o vás povedať nedá. Hýrite dnes vtipom. Som vo vašich rukách. Odveste ma na policajnú stanicu a dajte mi fúkať. Ale som si istý, že vy by ste nafúkali viac. Prečo? Kolegynka, keby ste sa pozreli do zrkadla, videli by ste, že máme v petách jedno auto. Lepí sa na nás, odkedy sme odišli z tej párty. XLP 790S. Naozaj? Smola. Keby som mal v aute vysielačku, zavoláme našich. Nech zistia, čo sú zač. Čo budeme robiť? Zabudli ste? Objednal som hotel. To si ešte vybavíme. Ten geniálny nápad by ste mohli oceniť. O tom hoteli počul iba úzky okruh ľudí na párty. A ďalej? Nechaj mi ich tak. A ak sa tam objavia, sme si na čistom. Vyspite tu. A ja idem vedľa. Dobrú noc, pán Johnson. Keby niečo, kričte. Všetci poliši v New Yorku sú takí galantní. V New Yorku. New York. Naučte sa to konečne, seržantka. Je také ťažké povedať. Nú. Ah.
Policia! A nemáš náboje! Ja som ho chcel dostať živého. A je tak vrelá vďaka, seržantka. A čože vás zobudilo? Ľúbostné radovánky v palbe guliek. V poriadku. Dosiaľ neznámy zabiják zneškodnený policistami mimo služby. Aj to sa dá stráviť. Aj to zahrám do autu. Keď vedenie jedného z najluxusnejších hotelov, ktorom ste sa vy dvaja ráčili ubytovať, príde na váš podvod a bude sa na nás sťažovať. Ale jedna vec mi nie je jasná. Čo mali znamenať tí Johnsonovci? Manželia, ktorí sa do seba po druhý raz zalúbili. Chcem počuť, čo ste tým sledovali. To mal byť chyták. Chyták? Áno, chyták. Ten, čo dal príkaz, aby zabili Johnsonovcov. Ten si myslel, že Johnsonovci niečo vedia. A pretože si povedal, že by to nemali vedieť, dal ich zlikvidovať. Ale Johnsonovci nevedeli absolútne nič. Isté, veď to sme boli my. Viem, že ste to boli vy. To som už do čerta pochopil. No tak, v čom je problém? Chcem sa vás opýtať jedno. Vy ako Johnsonovci do celej záležitosti perfektne vidíte a vyznáte sa v nej. Čo si vlastne mohol ten človek myslieť, že Johnsonovci vedia? Presne tak. Skúste to vy. Johnsonovci iba predstierali, že čo si vedia o kaviári? Ale povedzte mi, čo? Dokopy nič? Nik nič nevie. Zastrelili. Oni sa ani nesnažili zistiť, čo Johnsonovci vlastne vedia. Stačilo, že mali podozrenie. A na to doplatil Wilson. Willis, ale on ten kaviár našiel, niečo musel ale vedieť. Johnsonovci v skutočnosti nevedeli vôbec nič.
Ale mohli vedieť. Vy, nie oni. Ja? Áno, vy dvaja. Ale my naozaj nič nevieme, však, seržantka. Ak dovolíte, kolegovia, dal by som vám teraz jednu radu. Pravda, veľmi nerád by som sa vám plietol do vášho vyšetrovania. Ale veď ja som... Stop! Čo keby ste sa prestali hrať na tých Johnsonovcov a pobrali sa niekam, povedzme do ulic, a začali hľadať ten nešťastný kaviár? Má pravdu. Fantastický nápad. Tak o to vám išlo? Vypadnite láskavo. OK. Seržantka, poďme. V oficiálnych kruhoch spoločnosť môže nepoznajú. Takže nám nezostáva nič iné, ako ju hľadať pomocou starých osvedčených metód. Hello. Slečna Harriet, to je prekvapenie. Hello, Philpott. Toto je môj priateľ, pán Dempsey. Veľmi ma teší, pán Dempsey. Mňa ešte viac, Philpott. Je Američan. Philpott, rada by som poslala Fredovi, Winfieldovi, kaviár. Viete, ako ho má rád. Pol libry na môj účet, vybavíte to? Samozrejme, slečna. Mohla by som vás ešte o niečo poprosiť? A o čo? O jednu informáciu. Akú? Zaujímam sa o veľký obchod s kaviárom. Ale váš záujem vyplýva z vašich pracovných povinností? Hovorme otvorene. Vie, kde pracujem. To rád počujem. Nepočuli ste niekedy o mužovi, čo sa volá Mouše? Teraz alebo v minulosti? Mouše? A.B. Mouše? Výborné cigary. A.B. Mouše. Krstným menom A.B. Kaviár. To je ono. Áno. Tak potom by to mal byť syn Morisa Moušeho. Moris Mouše? Áno, všade má prezývku pán Kaviár. Zaujímavé. Nevedel som, že má syna. Obchodoval som s ním až do jeho smrti. Koľko je odvtedy rokov? Asi 50. Obchodu sa ujal jeho brat Graham Mouše. A potom zmenil názov firmy. Ako sa volá? Obchodné združenie Star. Som slepý alebo nevidím? Čo prosím vás? 40 ton kaviáru. Vy začnite tam a ja sa pozriem sem. Vesto ton olivového oleja. Z Grécka do Švajčiarska. Dodatočná zásielka lodných motorov. Do Bolívie? Asi do generátorov. Sú všestranní. 300 polovic hovedziny zo Škótska od Prajsovcov do Hamburgu. Ďalšia dodávka hovedziny. Tu je niečo. Kaviár. Export z Iránu, 50 kg kaviáru, dodali za údeného lososa. Kedy to bolo? V apríli. Určite ho ponúkli Philpottovi. Celú zásielku predali do hotela Dorchester. Pozriem sa na tú hovedzinu. Všade tá istá firma. Logo, logo a tu Trek International. Známa firma. Prajsovci používajú tie isté kamióny ako Moušovci. No a? Prajsovci aj Moušovci spolupracujú s tou istou dopravnou spoločnosťou. No jasné. Čo? Kaviár je v hovedzine. A tu už ako? No mám to. Wilson. Willis. Willis bol nasadený u Prajsovcov. A dostal sa mu do rúk nejaký kaviár. Skrytý zdroj. Preto ho zabili. Telo potom odvliekli do inej časti Trenice.
Nik neprehľadal Priceove sklady. Vaše oddelenie. Seržantka robí zásadné chyby. Priceovci boli na párty u Moušeho. Priceovci a ten chlapík Paris. Obdivujem váš dôvtip, ale vaše argumenty majú niekoľko slabých miest. Verte mi, seržantka. Verte tomuto. Verte môjmu nosu, môj nos nikdy neklamal. A ja mám nos. A nič nezacítil. Jedno s druhým súvisí. Včera skoro ráno Willis objavil kaviár v hovedzine v Priceovom sklade. A musí tam byť. A ak nie je, kamióny ho už odviezli preč. Podozrievate aj Trek International? Vy sa pýtate. Aký navrhujete ďalší postup? Nič nenavrhujem. Trvám na tom, aby sme okamžite išli po Priceovcoch a po ďalšom náklade mesa, ktorý bude firma Trek prevážať na bližšie neurčené miesto. Tak vy na tom trváte, je tak? Áno, mám vám to prikázať. Nedajte sa vysmiať. Tak pozor. Ja som poručík a vy iba seržantka. Ale v anglickej polícii taká hodnosť nie je. Teraz vám to nepomôže. Omyl, nedám so sebou zametať. Ale baby... Tak bacha, na také finty vám neskočím. Pardon, madame. Nemôžem si pomôcť, ale tej vašej geniálnej dedukcii nedávam šancu. V poriadku, ja sa bez vás zaobídem. Naozaj, ste si istý? Čo iné mi zostáva? Ste šialenec. Ale skúsme to. Prekladajú hovedzinu z jedného auta do druhého. Nie, je to inak. Nakladajú ju do obidvoch kamiónov. Dajte sem. Čo to do čerta robia? Neviem. Ja som len seržantka. Jednoducho ten kaviár rozdeľujú. A je tu nová teória o dvoch nákladoch kaviáru. Nič rozumnejšie z toho nevychádza. Je to viac ako pravdepodobné, seržantka. Ale o ničom vás nechcem presviečať, alebo snáď máte lepšiu teóriu? Ak mám byť úprimná, nemám. Čakal som to. Skúste ich predbehnúť. A potom sa postavte krížom cez cestu, ako by ste mali poruchu. Ja prídem za vami. Ja som od polície.
čo je, chlapci? Moment, som policajt. Nebláznite, som od policie. Polícia, vylez von! Jste v poriadku? Kempovať v takej zime? Tak poďte. Tu sú. Máme ich. Poďte za volant. Kde je tu ručný plyn? Sedíte? Áno. Fajn. A úplne zošľapnite plyn. Choďte čo najbližšie k tomu kamionu. Bližšie! Ešte bližšie!
Jste celý? Ano, jsem úplně fit. Charlie 5 kontrola. Mayday, mayday, ozvíte se. A! Čo je to pre Boha? Kaviár to určite nie je. Poďte smerom k nám. Nepokúšajte sa o útek. Ste zatknutí. Dajte si ruky nad hlavu a pomaly kráčajte k nám. Ak sa rozbehnete, začneme strieľať. Tá zásielka raketových hlavíc bola samozrejme legálna. Dalo k nie súhlas ministerstvo vnútra aj ministerstvo zahraničných vecí. Nákup zbraní organizuje spoľahlivý obchodník, ktorý má povolenie na vývoz. Všetky potrebné papiere mal v absolútnom poriadku. A ako býva zvykom, dvakrát ich overoval vojenský ataše partnerskej strany. Prosím. Trek International je stará dopravná firma, ktorá má u nás vynikajúcu reputáciu a dlhoročné vzťahy s naším zbrojárským priemyslom a všetkými výrobcami zbraní. Mouše je vysoko vážený sprostredkovateľ tajných zásielok zbraní odbojovým hnutiam spriateľených štátov v prípade nepokojov a zložitej politickej situácie. Päť mužov, ktorých ste zabili, poručík, patria k istej špeciálnej jednotke z oddelenia M115, ktorá má za úlohu sledovať chúlostivé vojenské zásielky. Ak teda bolo všetko legálne, prečo ukryli hlavice do mesa? Aby ich chránili pred nebezpečnými živlami, za ktoré považovali aj vás. A prestaňte sa hrať na kouboja, zabili ste 5 ľudí. Vy si asi naozaj myslíte, že ste na divokom západe. Takže nás z toho prípadu odvolávate? Vy sa ešte pýtate? Vďaka vám teraz možno rozpustia celé oddelenie. Špeciálna jednotka sa o to postará. Budú padať hlavy, to vám hovorím. A s tými vašimi možno padne aj moja. Trocha som to prešvihol. Mrzí ma to. Nie trocha, ale veľmi, poručík. Hlavne, ak berieme do úvahy problémy, ktoré ste mali v New Yorku. Som si istý, že ministerstvo vnútra vrelo odporúči, aby ste sa vrátili späť do štátov.
Hello. Aké problémy ste mali v New Yorku? Dempsey. Žiadne. Ale prestaňte. Sme na jednej lodi. Trocha mi tam bolo horúco, ale teší ma, že nie len mne. Tak sa mi zdá, že tu vám nie je o nič chladnejšie. Udržiavam si stabilnú teplotu. Ale vždy sa nájde taký dobrák, ktorý ma občas schladí. V vašej horúcej hlave sa rodia nezmyselné teórie. To by ste mali uznať. Ale ja si za nimi stojím. Lebo ste blázon. Vieme o raketách. Tie s tým nemajú nič spoločné. Ale majú. Ale to je nezmysel. Všetko spolu súvisí. Ako? Tak s tým na mňa nechoďte, Dempsey. Dovidenia. Už toho bolo naozaj dosť. Budem sa tej teórie držať. Aj keď si na nej vylomím zuby a pošli ma do New Yorku. Ja som si istý, že existujú ľudia, ktorým veľmi záleží na tom, aby sme boli ticho. Rozmýšľajte trocha. Willis, prečo ho zabili? Pre trocha kaviáru. A čo ten pištoľník v hoteli? No povedzte, nezdá sa vám čudné, prečo nechýba oddeleniu M15? A čo ten frajer, s ktorým hovoril Spiking vo väznici? Bol u Moušeho na párty. To je všetko? Ak bola tá zásielka raket legálna, prečo sa nás potom chceli zbaviť? Pretože chceli zabrániť tomu, aby sme prišli na ich pochybné a špinavé kšefty. Ide o vysokú hru. A ide v nej o veľké prachy. Naša jediná stopa je kaviár. Ja to tak vidím a pôjdem za tým. Na nič lepšie som neprišiel, neviem ako vy. Ale nechám sa prekvapiť. Hello, Abbott. Dobrý deň, slečna. Poviem Lordovi, že ste prišli. Je tu slečna Harriet. Hello, otecka. Hello, miláčik. Ďakujeme, Bud. Otec. Cukor? Nie, ďakujem. Raz sme sa dohodli, že sa ma nebudeš pýtať na moju prácu a ja sa nebudem pýtať na tvoju. Ale teraz, i keď ti to asi bude proti srsti, ťa prosím, pomôž mi. Čo potrebuješ? Informáciu. Hovor konkrétne. S mojím partnerom sme sa dozvedeli o istom oddelení tajnej služby, ktoré údajne nedávno zatklo dvoch izraelských agentov, podozrivých z pripravovanej sabotáže raketovej zásielky na Blízky východ. To je konštatovanie. O čo ti vlastne ide? Chcem vedieť, či vôbec takáto tajná služba v Británii existuje. Asi ťa nepoteším, ale s tým oddelením je to pravda. Aj to, že zatklo prednedávnom tých dvoch izraelských agentov. Ďaká, otec. Ale to nie je všetko. Potešujúce na celej záležitosti je azda to,
Aby si rozumela, to oddelenie má nielen autoritu a štatút, ale... Vieš čo, hovor k veci, dobre? Nevyzradím žiadne tajomstvo, keďže už idem čoskoro do penzie. Skrátka, šéfom toho oddelenia je zhodou okolností starý veliteľ Duffy. Strýko Duffy? Ten je vraj senilný. Presne tak. Po tom, čo pre armádu urobil, nechceli sme ho hodiť cez palubu a to oddelenie sme vymysleli kvôli nemu. Z času na čas má za úlohu skontrolovať väčšiu zásielku zbraní, hoci je to viac menej zbytočné. Informujú nás totiž kontrolné orgány priamo z továrni. Je trochu odvážne hovoriť o oddelení, keďže sa skladá len z Duffyho a nejakého klapíka z ministerstva zahraničných vecí, ktorý lepí známky Abbott. Abbott! Ó, prepáč, skoro som zabudol. Nepoďakoval som sa ti za ikry. Myslíš kaviár, chutil ti? Áno, ale nemala by si toľko utrácať. A mám ho teraz toľko, že by som mohol usporiadať kaviárové večierky. Zásobujem aním Duffy. Asi natrafil na lacný zdroj a urobil si zásoby ako škrečok. Ďakujem, otecko. Ďakujem. Už by ste mali ísť? Alebo sa vám nechce? Po vašej spoločnosti netúžim. Ujo Duffy. Si to ty, Harriet? No toto. Poďalej, poďalej. Išla som okolo a chcela som ťa niečím prekvapiť. Ja, to je od teba veľmi pozorné, moja milá. To len poď, poď, poď. Čoraz viac sa podobáš na svoju matku. Počkaj, kde je Mark? Mark! Kam sa len podiel? Dnes je tu hotový blázinec. Mám také špeciálne povinnosti. Ide o veľmi, veľmi dôležité veci. Ale nikomu ani slovo. No poď, poď za mnou. Pekné od teba, že si sa zastavila. Na zdravie. Na zdravie. Ja, môj milý Mark, jednou z výhod pokročilého veku je, že človek má takéto mladé neterky. Prišla ma pozrieť. Aha, čo mi priniesla. Pekný darček. Teší ma. Hello. Počujte, Mark, necítim sa vo svojej koži. Nemohli by ste dnes urobiť tú kontrolu za mňa? Veľmi rád. V tom prípade vás opustím. Prepáčte. Ujo Duffy, necítiš sa dobre? Som len trochu unavený. Mal som dnes veľmi dlhý deň. Ak sa na mňa nenahneváš, pôjdem si ľahnúť. Len choď. Dobrú noc. Oddychni si.
A ďakujem za tých operencov. Tu 559. Potrebujem okamžitú pomoc. Je to urgentné. Paris, sú tu Dempsey a Makepeaceová. Chod do stodoly.
Kontroluj nálože. Tak ako? Viete čo? Dám vám... ...10 minút. Som Grant, nie? Máte kopu času, môžete si povedzme vyznávať lásku. Lúčim sa s vami, poručík. Aj s vami. Hlavná vec, že sme našli kaviár. Len vďaka vám. Mrzí ma to. To je v poriadku. Koľko máme času? 8 minút. Idem dolu a odpachne mi. Dávam ti na to 5 minút. Pistol! Beru ju! Nie, trošku viac doľava. A nie, radšej doprava. Ja myslím vašu ľavú ruku. A ja zasa vašu pravú. OK. Skúsme to ešte raz. Dobre. OK, teraz ju pevne chytce. Počkajte, ešte nie, ešte chvíľu. Viem si, nemali by sme to urobiť naopak. Čo? Vy ste lepší strelec ako ja. Seržantka, na poklony je teraz neskoro. Strieľajte. Odchádzame, rýchlo choď preč! Niečo s tým rebríkom!
Zmizni! Ja, tak pustíš se, nebo ne? Ne, ne, nezastřel ma. Ne, nechaj ma žít. Ne. A chceš žít, tak choď po ní. Ale rychlo, pohni se. Choď po ní, počuješ? Kaviár. A tu zbraň. A tento pán, ktorý je dokonca člen parlamentu. Kontroloval rakety určené na stredný východ a zároveň pracoval pre istú extremistickú skupinu. Do každej hlavice dával vkladať zariadenie, ktorým sa ovláda zacielenie rakety. A za to posielali z Iránu. To... Čo je dával iba iránsky šach? Kaviár. Ideme si oddychnúť. Zep si! Keď sa to tak vezme, ešte som sa v Anglicku poriadne nevyspal. Dnes si ešte zoženiem izbu v hoteli a zajtra sa poobzerám po nejakom byte. Ozaj, ten apartmán v Park Lane je možno ešte voľný. No, ak som si dobre všimla, bol to apartmán pre mladomanželov. No, áno. Ako mám tomu rozumieť, Dempsey? Vy ste sa sem prišli oženiť alebo pracovať? No, možno oboje. A pokiaľ ide o ten hotel, vždy dávam na radu svojho otca. Ach, tak. Viete, hovoril mi, ak prídeš do nejakého mesta, vždy si rezervuj apartmán pre dvoch. Aj keď cestujete sám? Otec vždy hovoril, človek nikdy nevie, kde ho stretne šťastie.